téma, je to Emily in Paris. A idem na nákupy. Superkam dávam minimálnu šancu na výhru, lebo však prídem ako Emily. Vysoké opätky ja milujem, nosila by som ich každý deň. Šatník určite by som zrecykloval alebo podpalil. Keď vošla ľudská, tak mne hlavou hneď prešlo wow, prišla Emily. Nákupné maniačky. Dnes o 15.50 na Jojke.